A druhá vec v tomto vrecku je čelovka. Nemá to, myslím, žiadnu značku, je to proste nejaká čínska záležitosť. Prvá vec je, že má dva zdroje svetla. Ako vidíte, to je toto diaľkové a potom toto LED svetlo, ktoré si vlastne, s ktorým si dokážete svietiť v podstate na ruky. Toto máme to spodné svetlo, ktoré je výklopné. Druhá vec je táto klipsňak, tým pádom, že sa dá vlastne rôzne takto natáčať, tak si ju človek vie nasadiť jak na shield. V tejto polohe si ju vlastne človek nasadí na zimnú čiapku. Čo mám otestované, tak batéria vydrží na tom najvyššom stupni svietivosti zhruba 5 hodín. A tretia vec, čo ma zaujala na tejto čelovke je, že má tu má dve tlačítka, jedno je vlastne klasické zapínanie a toto druhé, že má z tejto strany senzor. Ako vidíte, tak ten senzor funguje celkom dobre, funguje to na nejakú vzdialenosť, že keď má človek napríklad špinavé ruky alebo masné, alebo proste nechce tam nahmatávať tlačítka, to môže urobiť takýmto mávnutím. Ešte samozrejme USB-C nabíjanie, ukazovateľ životnosti baterky.